Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level kľúčové pasce. Kľúče sú tak blízko, ale nebuď netrpezlivý a nechoď po ne sám. Not a problem. Ciele? Osloboď paladina. Na oslobodenie paladina potrebuješ 3 kľúče. Kľúče ti prinesie zvieratko. Nepokúšaj sa o to sám. Na riadku 3 sa začína definícia funkcie. Je to vlastne ovládač udalosti pre udalosť pri zrodení. Tak, zvieratko musí nájsť a priniesť hrdinovi 3 kľúče. Tak ideme ich hľadať. Prvý kľúč bude bronzový. Takže zvieratko použije metódu nájdi najbližší podľa typu. A ten typ bude reťazec bronzový kľúč. A skôr si všetky kľúče nájdeme a potom ich až pôjdeme pobrať. Tak teraz si nájdeme strieborný. Uložíme ho do premennej striebro. Zvieratko. Nájdi najbližší podľa typu. Strieborný kľúč. A nakoniec ešte zlatý kľúč, to si dáme do premennej zlato. Zvieratko nájdi najbližší podľa typu zlatý kľúč. Typy sú vždy reťazec. A teraz pošleme zvieratko pre všetky tie 3 kľúče. Takže zvieratko prinies. Toto už budú objekty, ktoré zvieratko našlo na týchto troch riadkoch. Tu nepoužijeme úvodzovky. Takže choď pre bronzový kľúč. Choď pre strieborný. A nakoniec pošleme zvieratko pre zlatý kľúč. Na riadku 13 pomocou metódy on priradíme k udalosti zrodenia ovládač udalosti. To je tá funkcia, ktorú sme pred chvíľou definovali. V cykle while true bude hrdina hľadať najbližšieho nepriateľa. Ak ho nájde a tým nepriateľa budú ogrovia, tak na toto nepriateľa zaútočí. Odprevadím ťa, kozička. Ak bude zdravie hrdinu menšie ako 300, tak použijeme v tomto hlavnom cykle zvieratko na nájdenie najbližšieho elixíra. Ak zvieratko ten elixír nájde, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Tak zvieratko ide Code Combat. Pre prvý kľúč. My zatiaľ bojujeme. Zvieratko nám ten kľúč prináša. Teraz prináša strieborný kľúč. A už nám chýba len zlatý kľúč. Kľúče v pasci sú kľúče od pasce.